Ahoj. Ahoj, ahoj. Čo to dnes nesieš? Dneska tu mám moje trojičky, je to Extra Whey. Je to vlastne srnatkový proteín, bezlaktózový, ktorý sa vyrába v 3 príchutiach. Momentálne vanilka, jahoda a čokoláda, čo skoro pribudne slaný karamel, cookies a kokos. Respektíve dva tu odložím na bok, aby mi nezavadzali. Čokoládový tým, že je najviac predávaný, tak má prednostné právo. Dobre, takže komu najviac vyhovujú tvoje proteíny? Pre akých zákazníkov sú vhodné? Tak moje proteíny sú najviac vyhovujú tým najambicioznejším športovcom, kdežto boli vyrobené z tej najkvalitnejšej dostupnej servátky, konkrétne zo koncentrátu servátky, a ako benefit je ešte bezlaktózovej, čiže je to vhodné pre športovcov, ktorí majú vysoké nároky, ale zároveň chcú produkt, ktorý je veľmi ľahký na žalúdok, s vynikajúcou strebateľnosťou, dobrou rozpustnosťou, poprípade ocenia to ľudia, ktorí majú nejaké intolerancie. Čo obsahuje, že naozaj je tak dobre rozpustný, že nemajú s ľudia tie tráviace problémy? V čom je iný o to? Tak iný oproti štandardu je, že ozaj dali sme si záležať na kvalite zdrojovej suroviny. Najväčšie rozdiely medzi klasickými proteínmi sú tie, že keď zoberieme hociaký alebo väčšinou klasických servátkových proteínov na trhu dostupných, tak to je vlastne len koncentrát servátky, ktorý je ochutený a zabalený, basta. Kdežto u mňa je tam ešte pridané 3 gramy leucínu na jednu dávku, čo je vlastne aminokyselina, ktorá je najviac anabolická a veľmi antikatabolická, čiže pomáha budovať svaly a zároveň chrániť svaly. Ďalej je tam obsiahnutá látka betain, hydrochlorid, ktorá funguje tak, že v žalúdku napomáha túto bielkovinu štiepiť na voľné aminokyseliny. To znamená, že pre toho človeka, čo to užije, ten proteín sa javí ako extrémne ľahký na žalúdok. A dochucovaný je ozaj len veľmi mierne, čo niekto môže mať s tým problém, keď niekto hľadá niečo extra sladké. Toto je dochutené tak jemne, aby presne bola zabezpečená tá ľahká strebateľnosť, lebo niektoré tie sladidlá a umeliny vedia drážiť žalúdok. Spomínal si servátkový proteín. To je niečo iné ako ďalšie proteíny na trhu? Tak servátka je veľmi ľahko tráviteľný zdroj, ide do krvi veľmi rýchlo do žalúdka, preto je to vhodný proteín najmä po tréningu. A ako sa má teda užívať po tom tréningu? Najlepšie človek si odcvičí, chvíľku počká, dá si sprchu, kým sa mu troška žalúdok ukludní a potom si mu narobí tento proteín. Najlepšie takých 30 gramov odmerku do 2 až 3 deci vody, vyšejkuje, vypije. Prečo všade počúvame o tých proteínov? Aká je to dôležitá zložka stravy, keď naozaj máme proteínové pudingy, proteínové kaše, proteín všade? Tak pretože každý športovec alebo človek, čo má nejaký záujem budovať svoje telo, tvarovať, potrebuje tieto bielkoviny ako proteíny, ako výstavné bloky. No a niekedy ten denný limit, ktorý to telo potrebuje na to, aby napredovalo, je dosť obťažné získať z bežnej stravy. A presne to sú tieto doplnky výživy, ako sú servátkové proteíny, ktoré tento deficit doplňajú. No ale čo tí, ktorí nechcú budovať svaly? Tak ich mať aj nebudú, keď nebudujú. Môžu si to dať ako taký doplnok jedlu, alebo môžu im nahradiť nejaké olovrand alebo desiatu. Samozrejme, tam sa nekladú nejaké obmedzenia, kľudne do toho, ak sa to zarába, sa to môže dať aj do mlieka, ale tým pádom už bude s laktózou, ak nepoužije bezlaktózové mlieko. A môže to dať do nejakej ovsenej kaše, alebo do toho banán môže nahádzať, že dá sa to použiť do nejakého varenia, alebo tak. Čiže má to zmysel využívať, aj keď nechceme budovať svaly a chceme ho vlastne len spestriť si, neviem, jedálniček alebo ako náhradu jedného jedla denne pri dietách alebo pri nejakej zmene životného štýlu. Áno, keď sa chceme zdravo stravovať. Dobre. Spomínal si 3 príchute. Aké to máš ešte raz? Čokoláda, jahoda, vanilka. No ale vieme, akí sú klienti, akí sú ľudia. Plánuješ, že nejaké nové? Áno, jak som spomenul, bude slaný karamel, kokos a cookies čoskoro. Kde môžu ľudia tvoj proteín kúpiť? Na stránke conan.sk. A aká tam je cena? Cena za 1 kg je 27,90. Máš iba kilové balenia? Áno, zatiaľ iba kilové.